Každý měsíc společně zpovídáme osobnosti fotbalové zbrojovky Brno a tentokrát je tu s námi asistent trenéra A týmu Josef Dojčan. Vítám tě tady, ahoj. Děkujem pěkně za pozvání, ahoj Monika. Tak já, když jsem přišla dneska na stadion zbrojovky, tak jsem asi pětkrát dostala otázku, jak to budeme řešit s překladem, jestli budeme dávat titulky, nebo jestli tady bude nějaký překladatel. No, já si myslím, že si budeme rozumět. Zvládneme to, ne? Určitě, určitě. Já si myslím, zkusíme to. Tak my natáčíme dva dny po dohrávce v Plzni, kde zbrojovka tady prohrála vysoko 0-4. Tak co jste si k tomu zápasu řekli? Tak myslím si, že ten zápas treba brát z dvoch pohľadov. Jako hrali sme u majstra ligy, hrali sme s najlepším ústvom podľa mňa Českej ligy momentálne, určite výsledkovo. A ja si myslím, že sme ten zápas nezačali hrať zle. Začali sme celkom slušne kombinovať, celkom slušnú prechodovú fázu sme mali, ale potom nás trošičku narušil ten úvodný gól. Žiaľ Bohu, ten zápas nakoniec sme prehrali vysokým rozdielom, ale jednoducho to sa stane a mrzí ma to, že sa nám to stalo znova s tým mužstvom z top trojky, či to bola Sparta, Slavia, teraz Plzeň, prakticky všetko rovnaké výsledky a pre nás veľmi nepriaznivé, ale musíme sa z toho poučiť, musíme ísť ďalej. Dneska sme sa tomu zápasu už prakticky nevenovali, lebo ten harmonogram je tak nabitý, že už za dva dni máme ďalší zápas, takže už sa pozeráme smerom dopredu, už sa nepozeráme za seba. Určitě s těmito týmy z té top trojky je to vždycky složité. Zase na druhou stranu 7 gólů za poslední dva zápasy, celkově třetí nejhorší defenziva v lize. Tak promlouváte hlavně k těm defenzivním hráčům? Určitě ano, protože zase treba to zobrať z dvoch rovin. Či sú to systémové chyby, či je to systéme hernom, alebo sú to individuálne chyby. Väčšina tých gólov, čo dostávame, sú po individuálnych chybách. Samozrejme, s tými hráčmi pracujeme na tom, aby sme ich odstránili, aby sme boli zodpovední v tom našom pokutovom území a niekedy sa to darí viacej, niekedy menej. Momentálne sa nám to moc nedarí, to budeme úprimní v tom, ale pevne verím, že ešte tieto posledný ligový a pohárový zápas vládneme k spokojnosti, že sa nám to podarí. Mluvíš o individuálnych chybách, ale samozrejme je to nejaká tímová záležitosť. Promlúvate k ním ako k celku, anebo i ke každému zvlášť? Keď promlúvame každému zvlášť, tak si ich bereme si ich s bokom, rozprávame s nimi individuálne v kabine, alebo teda pred mužstvom už viacej riešime tým. Ale zase hovorím, ako to, že niekto spraví individuálnu chybu, vždy tie góly padajú po chybách. To znamená, že keď ju spraví niekto, jak ju teraz spravili niektorí hráči, ktorí nám v minulých zápasoch, dá sa povedať, vyhrali zápasy, takže spolu vyhrávame, spolu prehrávame, prehrali sme ako tým a či spravil jeden druhý chybu, to je nepodstatné, len sa z toho musíme poučiť. Zdravíme a jsme rádi, že působíte u mužstva, protože taková horkokrevnější povaha je v týmu potřebná. Za fanoušky bych se chtěl zeptat, kdo zodpovídá za obranou činnost v mužstvu. Ta je, jak určitě víte, jedna z nejhorších v lize. Co s tím hodláte dělat? Budete s trenérem Dostálkem tlačit vedení k posílení obrany? A ještě jednu otázku, jak se vám líbil výkon mužstva v Plzni? Nám tedy ne, píše Evžen z Bystrce. Tak my už jsme na některé ty otázky odpověděli. Možná tedy ještě zodpovíme tu otázku, zda budete s trenérem Dostálkem tedy tlačit vedení k posílení obrany v té zimní přestávce. Určitě budeme chceť mužstvo trošičku okysličit novými príchodmi nových hráčov. Samozřejmě jedná se to aj do té zadné linie o nějakých hráčov. Máme nějaké vytipované pozície, které by sme chceli posilniť, ale to je otázka najbližšej budoucnosti, čiže ešte riešime to, jak zvládnuť posledný zápas ligový a samozrejme pohárový. A potom plnou vervou sa pustíme do toho, aby sme to mužstvo, jak som povedal zo začiatku, okysličili a priniesli nejakých nových kvalitných hráčov. Honza z Králova Pole posílá tuto otázku. Letos vám moc nejdou standardky. Čím to? Přitom mi přijde, že máte v týmu kluky, kteří je umějí kopat, i šikovné hlavičkáře. Tak standardky jsou na tebe? No, štandardné situácie sú viac menej mojej režii, takže ďakujem. Takže správna otázka. Nejdu nám, to je pravda. Už som veľakrát povedal, že už niekto zoberie niekto iný, ale myslím si osobne, že samozrejme sú dva druhy štandardných situácií, útočné, obrané. Obranných sme dostali pár gólov zo štandardiek, ale na druhú stranu posledné zápasy, dúfam, že to tak bude pokračovať. Dokážeme to riešiť celkom slušne. Na Hradci sme mali za polčas 12 rohov, mal super a prakticky sme z toho neinkasovali.
ale útočné štandardné situácie. Ja tvrdím jednu vec, keď idú naši stopéri na útočnú štandardku, to by mali mať tí súperi strach z toho. Jednoducho stopéri sú by mali byť najlepší hlavičkári mužstva a bohužiaľ musím povedať, momentálne sa nám nedarí presadzovať sa okrem Kubu Žeznička, dajme tomu na tej štandardke nikým. Šuri dal gól z dohrávanej štandardky doma s Libercom, takže musíme na tom pracovať ďalej samozrejme. Trápi nás to, ale jednoducho je to tak a pevne verím, že tvrdým drillom to zlepšíme. Jak vypadá ten drill? Jak vlastně něco takového se dá jakoby zlepšit? Je to spíš v hlavách těch hráčů, protože asi víte, že to v nich je. Hlavičkáře máte? Máme hlavičkáru, máme hráčov, ktorí to dobre kopú. Ano, či je to Ševa, či je to, dajme tomu, Pachli, Fous, Bleška, Texlik. Máme hráčov, ktorí to naozaj dobre kopú, ale je to o tom výbere v tom vápne. Je to o tom, samozrejme, aj super si dá na tých našich hlavných hlavičkárov si dá väčší pozor. A je to o tom byť dôraznejší, jak je super. Skrátka, zápasy sa vyhrávajú v 16-kách, alebo vo vápne po vašom, takže aby sme si rozumeli, tak tam musíme byť dôraznejší. Nakousli jsme tady tu tvoji zodpovědnost, že jsou to právě ty standardky. Fanoušek Honza z Brna se ptá, jak máte vlastně s trenérem Dostálkem rozdělené role, ofenziva, defenziva, kdo je hodný a kdo zlý a tak dále. To nemáme nějak úplně rozdělené, takže ofenziva, defenziva. Jako my robíme ten futbal spolu, robíme v komplexe. To znamená, že vždy sa pred tréningom sa dohodneme, čo ideme robiť, jakým štýlom to ideme robiť. A vždy sa snažíme tých hráčov zlepšovať aj v každej hernej činnosti, ofenzíva, defenzíva. Takže nemáme to tak úplne rozdelené, že teraz plácnem, ja som zodpovedný za defenzívu, alebo ja som zodpovedný za ofenzívu. Áno, ja mám viacej kompetencií v štandardnej situácii, ale ostatné máme rozdelené ako tak komplexnejšie. Kto je hodný, kto je zlý. Ja akože to sa o mňa asi už traduje, že som taká horkokrvnejšia povaha. Jako ja sa za to nehambím, jednoducho ja dokážem pred zápasom prepnúť do takého zápasového módu a už si idem svoje, ale myslím si osobne, že človek musí rozlíšiť, pokiaľ je tá hrana. Takže aby som vedel nejak racionálne rozmýšľať, tak to určite neprechádzam tú hranu a na hráčov. My to máme nastavené tak, na hráčov používame aj cukor aj bič, jak sa hovorí. To znamená, že keď je zle, tak treba aj zvýšiť hlas, ale na druhej strane tí hráči majú zase rádi, aj keď sa pochvália, keď sa pohľadkajú, takže myslím si, že používame obidve tieto formy a zatiaľ to funguje. Věřím, že se dokážete pohádat i mezi sebou. S trenérem Dostálkem je to tak? My se barkedy 2-3 dny nebavíme, jako to je taká normálna záležitosť. Potom někdo z nás dojde a už si odfučaný a už to je tak normálne. Jako je to, dokážeme se jako chytiť, ale neriešime to tak, že by sme si nějak nadávali, a riešime to tak, že sa uzavrieme a trošku tak. Ale niekedy to není na škodu veci, tak potom máme každý priestor na to rozmýšľať o názoroch toho druhého a myslím si, že aj toto nás posúva dopredu. A kvôli čemu sú ty hádky? Sú to spíš třeba taktické veci nebo sestava? V čem sa tak nesejdete názorovie nejčastej? No, sú to určite, dajme tomu, sú to aj veci, kedy sa nevieme zhodnúť, čo ideme robiť na tréningu napríklad. Každý máme nejakú svoju predstavu, čo by sme chceli robiť, ale hovorím ešte raz, nikdy to není tak, že skrátka hlavný tréner má posledné slovo. Čo sa bude robiť, ak sa bude hrať, tá hierarchia je jasná. Ja sa snažím určite si presadzovať aj svoje názory a myslím si, že obidvoch nás to posúva. Ja som zástanca toho, že keby mal hlavný tréner len asistenta nejakého pritakávača, tak sa nemôžu nikde posunúť ani jeden, ani druhý. Čiže tam musí byť zdravá oponentúra a to, že sa niekedy pohádame, je to preto, lebo sme hodne dobrí kamarádi, takže asi tak. Tomáš Skuřimi se ptá, přijde mi, že jste vnesl do realizačního týmu další emoce, což je dobře. Máte nějakou hranici, kterou nejde překročit? Žlutých karet zatím moc nemáte, že? Nemám vůbec žádnou žlutou kartu zatím, jako snažím se. Vždy si otestujem tých rozhodcov, či je to čtvrtý rozhodca, alebo sú to tí ostatní rozhodcovia. Vždy si ich otestujem, asi pokiaľ môžem ísť. Samozrejme, väčšinou sa to týka rozhodcov. Ja sa nevenujem superovej lavičke nejak. Keď oni sa nevenujú nám, tak ja sa im nevenujem. Nepokladám to za potrebné ani také etické. Ale u rozhodcov si to skúsim. A keď už vidím, že už cez tú hranicu to nejde ďalej, tak samozrejme, rozhodca je pán na ihrisku. Takže čo povie on, tak to platí. Ale,
Ale dokážem sa naozaj... Neznášam prehry. Skrátka som človek, ktorý neznáša prehry a neznášam aj keď v šípkach prehrám, v kartách prehrám, ja to nenávidím. Potom som mnou není reč. Na ihrisku to je jasné a neznášam krivdu, keď vidím, že nejakým spôsobom nám je ubližované alebo čo, tak dokážem sa za to ako aj pobiť. Mluvíš o přátelství, které tě pojí s Ríšou Dostálkem. Jak vlastně vzniklo? Prvý náš kontakt bol trénerský. Richard trénoval juniorku zbrojovky, ja som trénoval 19-ku Senice. Išli sme hrať Champions League. A ja som prebral to mužstvo tesne pred tým zápasom, jak bola dohodnutá generálka so zbrojovkou, s juniorkou. A s Richardom sme sa tam prvýkrát stretli. Naložil mi vtedy 5. Myslím, 5-0 sme doma prehrali, ale už vtedy sme sa zaregistrovali a potom naše kamarátstvo vzniklo tak, že Richard študoval na Slovensku najvyššiu trénerskú licenciu, tam sme sa stretli a tam sme od začiatku si našli k sebe cestu. Hmm. Jak trávíte volný čas, jezdíte taky na ryby jako trenér Dostálek a myslíte na fotbal 24 hodin denně, nebo je potřeba někdy vypnout? Otázka od Maxe z Brna. Na ryby nejezdím. Tichý blázen nejsem, takže na ryby nejezdím, aj keď už sa mu vyhrážam, že niekedy s ním pôjdem, ale on mi poví, keď ty pôjdeš so mnou, tak nič nechytíme, lebo tebe sa pusa nezavre, takže na ryby nechodím. Ja mám dve deti, mám 16-ročného syna a 6-ročného syna. Samozrejme, 16-ročný syn už má svoj život, už nejak má k nemu nejak až tak tým svojim voľným veciam nepotrebuje, ale ten 6-ročný syn je na mňa hodne naviazaný, takže tomu sa hodne venujem, aj samozrejme rodine. A ja sa priznám, že ja rád relaxujem prácou. Ja som taký domáci kútil, ja stále niečo musím doma robiť, okolo baráku je stále kopu roboty, takže ja rád relaxujem prácou, tedy aj človek vypne trošku. A či myslím 24 hodín denne na futbal, tak ja futbalom zaspávam a s futbalom stávam. Myslím naň posledný rok a pol intenzívne, naozaj intenzívne, ale 24 hodín denne to snáď ani nejde. To človek musí aj vypnúť, takže to ne. To určite aj tak cez deň, akože to keď niekto povie 24 hodín robím futbal alebo robím niečo, tak to pravda nie je, jednoducho to nejde. A když třeba říkáš, že jsi takový kutil, že jakoby hodně věcí děláš třeba na baráčku a podobně, tak co naposledy jsi tak vykutil? Tak ja som celkom zručný ako človek, čo sa týka takýchto vecí. Samozrejme, nedokážem opravovať motor na aute, ale čo sa týka takýchto murárskych vecí alebo manuálnych vecí, strašne rád. Samozrejme, starám sa o trávnik. Som doslova... Tady na zbrojovce ešte ne? No ešte nie, ale ne. Nejaké rady sme už si tam prehodili s Honzíkom. Takže to je v poriadku, ale strašne som zaťažený na to, že musím mať čisté auto. Jednoducho na to som zaťažený a... Zvenku, zevnitř, komplet. Stále, akože ja mám auto týždeň v garáži, že nevyjde von, ale nedeľu ho musím vyťahnuť a musím ho znova umyť. Takže na to som hodne zaťažený. Ale ako manuálne práce, ako murárske práce, že niekde robím obkladačky alebo niečo, tak to dokážem spraviť. Mm. Petr z Ivančic se ptá, za ktoré kluby si hrál? Ja som odchovanec nitranskej fotbalovej školy. Žiaľ Bohu, momentálne je v kríze, v veľkej kríze a ligu som začal hrať v Interi Bratislava. Hneď po vojne som prestúpil do Interu Bratislava, tam som hral ligu, potom som sa naspäť vrátil do rodnej Nitry, tam som hral ligu. Potom som si ešte ligu zahral v Rimavskej Sobote, pôsobil som výlučne na Slovensku a potom som mal pár druholigových ešte štácií, z ktorých spomeniem Senicu, kde som prakticky už aj ostal, ja som odchovanec, aj rodák z Nitry, ale ostal som už potom v Senici, kde som si našiel manželku, kde som si založil rodinu, kde som ostal bývať a teraz som hrdý záhorák. Mm, no, ptá sa práve Honza z Králova pole, oblíbený klub, kromne zbrojovky. Tak, samozrejme, že fandím, alebo fandil som obidva moje kluby na Slovensku, už sú v útlme, ústupe, či je to Senica, či je to Nitra. Môj obľúbený klub je Bayern Mníchov. Ako poviem pravdu, že ja som hodne veľký fanda nemeckého fotbalu a Bayern Mníchov je pre mňa ako prototyp takého fotbalu, alebo takého klubu, jak by sa mal robiť fotbal. To je pre mňa je to úžasná mašinéria. No a potom mám pár trénerov, ktorým fandím a dajme tomu, keď tí trénujú nejaký klub, tak určite sledujem ten klub trošku s väčším takou pozornosťou. Roman z Brna se ptá, tvoj trenérský vzor?
To sa nedá takto povedať. Akože, samozrejme, od každého trénera, keď to sledujeme, alebo sledujem prácu trénerov, tak snažím sa niečo si zobrať, niečo dobré. Dajme tomu, páči sa mi Ancelotti, jak vystupuje, aký je kľudný, aký je aj v krízových situáciách. Nikdy som ho nevidel niečo gestikulovať, nejak extra. Zase na druhej strane sa mi páči Klopp, jak dokáže to svoje mužstvo ako zblázniť pre ten svoj cieľ a na tú svoju cestu. Guardiola, úžasný tréner, ktorý má niekoľko herných systémov, ktoré sú úplne dokonalé. Takže tých trénerov je viacej a títo traja hlavne teda, čo ich najviac sledujem. Jak jste si užil postup? Byl to nejemotivnější moment vaší kariéry nebo řadíte něco výš? Píše Renda z Brna. Tak teraz se pozerám na ten štadion, lebo tak ten postup to byla paráda. To bylo neskutočné něco, to bylo radím to na najvyššiu úroveň. Jako zažil jsem s mládežnickými kategoriami nějaké majstrovské tituly, Champions League, jak hovorím, ale ten mužský futbal je jiný a je to hlavně to, keď tu bolo tých veľa divákov a našich fanúšikov, doslova by som povedal. A keď vidíte tých šťastných ľudí, či to boli, ešte raz hovorím, fanúšikovia, tí šťastní ľudia v realizačnom týme, hráči, majiteľ klubu, abnormálne šťastný, lebo videl, že sa to podarilo, ľudia z vedenia klubu. Vtedy si uvedomíte, že ten fotbal, preto to robíte, ten fotbal, lebo tí ľudia sú šťastní a ja teda dúfam, že aj napriek tomu, že momentálne neprežívame úplne najlepšie obdobie, že máme pár špatných výsledkov alebo horších výsledkov, že tí ľudia na nás nezanevrú a že to jednoducho my ich potrebujeme a pre nich to hráme. Stává se vám někdy, že mladší hráči nerozumí, když mluvíte slovensky? Nám starším to tak nepřijde, ale ti, co se narodili po rozpadu federace, to tak někdy možná vnímají. Otázka od Honzy z Brna. Tak je tady no myslel jsem si, že se mi to nestává, ale dneska mi došám povedal, že oni ti vlastně nerozumí. Takže, kdo konkrétně? Takže no, ty mladší hráči, jako Rogi někdy pozerá tak na mě, tak zvláštně, takže někdy se sám seba pýtám, rozumím jim vůbec, ale raz sa mi stalo ešte v druhej lige, keď som im povedal, myslím, že to bolo hneď na začiatku súťaže, že chcem, aby na tú rozcvičku vybehli tak resko. To je také slovenské slovo, tu je resko, znamená tak živo, tak rýchlo, tak s takou energiou. S takou energiou. No a potom došiel za mnou Peťo Štepanovský a hovorí tréner, nerozumeli tomu. Jako. Takže som im to musel potom dovysvetľovať, ale myslím si, že jednoducho už ma poznajú za ten čas, čo som tu rok a pol prakticky, takže už by tam asi nemal byť nejaký problém. Tomáš z Bystrce, toho času pracující na Slovensku, se ptá, jestli bydlíš v Brně nebo dojíždíš ze Slovenska a kolik času případně cesta zabere? Dojíždím. Mám tu presne 98 km z domu na štadión. Samozrejme, viem si úplne živo predstaviť, že by som býval v Brně. Brno je krásne mesto. Jednoducho páči sa mi tu. Bola to láska na prvý pohľad z mojej strany, či to je klub, alebo to bolo mesto. Naozaj sa mi tu páči. Ale na druhej strane, jak som povedal, mám malého chlapca, ktorý je hodne naviazaný, takže som sa rozhodol, že budem cestovať a bola to aj taká moja podmienka, že chcem cestovať. Ako máme doma nejaké zázemie, manželka pracuje, takže cestujem. Zatiaľ to úplne v pohode zvládam, keď dojdeme niekedy neskoro zo zápasu, na druhý deň ráno máme tréning, buď prespím tu na štadióne, alebo u Richarda. Dosť často u Richarda prespávam, takže to riešime takto, ale cestujem. A kolik tá cesta zabere? No, tak zabralo mi to zhruba, je rozdiel ísť ráno, skoro ráno, keď dojdem do meste do špičky, ja som za hodinu som na prvom semafóre z domu pred Brnom, ale cez mesto idem ďalšiu, ja neviem, 20-25 minút. A teraz nakoľko sú kontroly na hraniciach, takže sem chodím niekedy, no stalo sa, že som už aj hodinu a pol stál na hraniciach, takže ale teraz sa to zlepšilo, takže hodinku a pol mi to trvá zhruba. Takže každý deň ty 3 hodinky v aute stráviš? No prakticky áno. A mám, poviem pravdu, že mám toho dosť, ale na druhej strane človek si na to zvykne. Je to obieť nejaká tomu, co deláš, co miluješ? Tak, keby som chcel tu bývať, tak tu bývam. Ako, áno, to je ako, že, áno, obetujem sa, pretože že chcem dochádzať za rodinou, chcem mať ten svoj komfort s rodinou. A na druhej strane mám tu prácu rád a rád za ňou chodím. Co by si dělal, kdyby si netrénoval? To neviem vôbec. Ja fakt neviem, lebo
Nějaké ty manuální práce, ty tě baví přece. A to, kdo chce dneska manuálně pracovat? Já myslím, že ti, co pracují manuálně, se mají dobře dneska. No, hodně dobře, no, tak jako to ano, ale aj se narobí, no. Tak jako asi, nevím, sám nevím, co by som robil. Jsme se bavili o tom například s Kubo Řezničkom, že ty športovci, čo skončí kariéru, není to jednoduché se zaradit do toho života, ale já jsem rád, že robím to, co robím. Robím to prakticky celý život, robím to, co mě baví, živí mě to, co mě baví. Takže jsem za to šťastný. Ne všichni lidé mají to štěstí a tu možnost, ale jsem rád za to, že mám tu práci, kterou mám. Já ti moc děkuji za rozhovor a ať ta trenérská kariéra ještě dlouho trvá. Já děkuji velmi pěkně, příjemné posedení, příjemný rozhovor a moc děkuji za pozvání.